get boom, boom, boom. Gotta get that. Takže čau to bude, tady je vaša LPS Viva. No a teraz sa nachádzam v Senici, je hneď Tesco. No, takže ideme si za sestrenku niečo kúpiť. No, ale ešte neviem poradne niečeho. Takže ešte sa vám povím. Je hneď pes, taký malinký a zväčší. No dobre, nevadí. Tesco. No, takže hej, tam nedaleko je obchodné centrum. Nedaleko, skôr blízko. Ale nevadí. A mám nové bodky. A mám nové boty. Jupi! OK, takže pochodujeme ďalej. A raz, a dva, a raz, a dva. Sestrenka? Modré boty. Ja mám červené. Ale ona má bez šňúrek a ja s šňúrkama. Takže to je jedno. Takže už sme skoro pri obchodné centri. Tak, nedaleko. Dobre. Takže tu je kruhový objazd. A to nejak. Ideme cez prechod. Ideme. Hej, malý psíček, je. Ideme. Hej, ten prechod zmizol. Pekne cez schody. A jeden schod. A druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmý. Unavená. A máhavý deň. Je, to je benzínka. Jej, pozasázené stromecky. Uj. Je tu? Je Kaufland. Takže, ideme do Kauflandu. Jej, plišáci. Tam je automat další, ale na kavičku, alebo na čaj, alebo co to je. Píšaci! Veverka z doby ledovej! Tadě šmoula! Hladám. Panukám. No a tady jdeme ven z Kauflandu a tady už můžete vidět obchodné centrum. Je tam tu pečováci! Mimo ní! Media. Takže to je dráčik. OK, takže ideme sa kúknúť do Kiku. Tak, presne tak. Tu je tako. Boty. Toto sa volá Dajman. A tu vchádzame do Kiku. Takže to bude asi všetko. Práve sa vracáme z nákupu. Takže lúči sa s vami vaša LPS Viva a čaute!